Germania, Isabella Siegel, Anja Altermann, Maria Rauschenbach, Achelen Hildebrand. Nemecké superky. No a Anastázia Astafajeva vo farbách Kazachstánu a Izabel Zigelová práve odštartovali, prekonávali domček, idú odovzdávať Anne Majdankine z Kazachstánu a v nemeckej dráhe číslo 2 pobeží Anja Altermannová. Predávka číslo 3 v kazachských farbách Galia Albantová a v nemeckých farbách Rauschenbach, Maria Rauschenbach. No a záverečný úsek bude v kazachstanských farbách hasiť požiar Viktória Bekmuhambetová. No a v nemeckých Elien Hildebrandová. Tak, mám taký pocit, že Nemkám sa to podarilo zahasiť troška skôr. Ale ten handicap, ktorý mali, už nedobre. A momentálne sú predstavované reprezentantky z Nemecka. V prvej drahe Jessica Kubik, v druhej drahe Isabel Klein, v tretej drahe Jalia Schmidt a vo štvrtej drahe pobeží Nicole Pavlik. V podaní Kazachstanu. Troška pomalšia odovzdávka. Kazaška pretekárka nám prekonala bariéru. Táto predávka bola o čosi lepšia ako tá medzi prvým a druhým úsekom. Počkáme si, ako vybalancuje. Anastázia Potockaja. No a ideme hasiť. Znovu sme videli natiahnutú odovzdávku, ale zdá sa mi, že to bolo v rámci pravidiel. Hasenie maličko dlhšie ukazašiek. Pravdepodobne poisťovali. 64-53. No a Nemky nám dobehnú 72-50. Klaus Koister, Mike Berger, Johannes Schubert a Sebastian Melde. A Ferko Sobkovič starší rozpráva, no najlepší to robia tak v priemere za nejaké 2 sekundy. Pekne mongolské prekonanie domčeka. A tu vidíme odovzdávku, trošku nabehol odovzdávajúci odovzdanému na chrbát. Ale Mongolci zatiaľ vedú. Vidno, že Nemec je bežecky trošku lepší na tom. Ale Mongolci mierne vpredu stále, zle chytená hadica, alebo nesprávne chytená hadica, ale hop. A na istotu tu vidno, že toto bolo na istotu. A Nemec tam trošku spadol. Veľká škoda pre Mongolov. Tak v tej rýchlosti sa to niekedy stáva. Nemcom to vyhovuje, lebo nemecký hasič nemal. Ale myslím si, že Mongoli budú aj tak skôr. No to bude také natesno. A je tam vnútorná dráha. Dráhe Tom Gellert. Druhý štafetový úsek bude mať na starosti Erik Frey. Tretí úsek Sebastian Tell, no a štvrtý bude uzatvárať Tommy Paulik. Celkom kvalitne zvládnuté prvé úseky u jedných aj u druhých. Vidíme, že Mongolci sú vpredu, trošku pribrzdená odovzdávka. Ale
ale majú mierny náskok pred Nemeckom a Nemec valivý spôsob bariéru, to je ten jediný, čo tu je, ešte starým štýlom a stále Mongolci mierne vedú, kladiny rovné obidvoch a Mongolec prílišnom záklone aj chcel ísť, aj nechcel, obidva je trošku zaváhali a Nemci mierne vpredu. Mongolci zaváhali aj na prístroji na uchope a Nemci